Ahojte všetci, vidíme sa cez deň, nezvyčajne, vidíte ma, no a ja mám fúkať, či bude dobre počuť, bo fúka vietor, teraz začalo fúkať. No, mám pre vás také upozornenie, čo sa môže diať momentálne a je to o tom, že znova sa vrátil ten, nechcem hovoriť jeho meno, ale musím, aby ste vedeli, že kto. Je to Lucifer, diabol v podstate. Takže, ak máte takéto, že všade ho vidíte, napríklad vidíte videa na TikTok alebo kde, že diabol toho, diabol tamto, hej, že blablabla, tak je to kontakt. Snaží sa vás kontaktovať cez to, že v podstate on komunikuje rovnako ako aj archanjel, lebo keď sa snaží s vami komunikovať archanjel, tak vám dáva všade svoje meno, ukazuje vám videa, kde je jeho meno, alebo jeho o ňom hovoria. Takisto komunikujú aj oni, hej? Že všade vidíte to meno, opakuje sa vám to vo videách, opakuje sa vám to vo nadpisoch, máte sny, hej, sexuálne sny, neviete, čo sa deje, hej, zrazu máte sexuálne sny s niekým, s niečím, hej, že proste absurdné sny, alebo myšlienky veľmi obsedantné alebo také myšlienky, ktoré aj si uvedomíte, že to nemôžu byť vaše, hej? Že proste vám to nedáva zmysel a alebo máte seba, viete, že podceňujete seba, takéto veci, dlho sa vám to nedialo, teraz zrazu sa vám začalo, hej, znova sa cítite, že nič nie je pre vás, že ste na nič, alebo ako to povedať, v hlave máte myšlienky, že kto vám čo urobil minulosť, že tá minulosť, zlá minulosť sa vám vráca späť, napríklad, že nič nie je pre vás a že ten človek vám to urobil, pretože, ale on ukazuje tých ľudí, že vám ubližili, ktorých on ovládal, áno. Takže tam treba povedať iba, ty mi to ukazuješ len preto, pretože si to ich ty ovládal, to nebola tá myseľ tých ľudí, áno. Že to bola jeho vina. Chcem vás iba varovať pred týmito vecami, pretože to, čo sme sa učili, čo som vás učila v roku 2023. Ja som tušila, vedela som, že bude trebalo teraz v roku 2024. A začína sa to, áno. Takže boj s týmto. Boj v podstate sami so sebou. Pozitívne myslenie, jednoznačne áno. Urobiť si program, urobiť si priestor, že napríklad naplánovať si, to chcem urobiť, tam chcem urobiť, toto chcem urobiť a podľa toho si ísť. Áno. Pretože toto bude jediná vaša záchrana, aby ste sa zachránili pred týmito manipuláciami a odsekli sa. V podstate sa odseknete. Ak nebudete počúvať, ak si budete robiť svoje, tak ste odseknutí a nemá k vám prístup. Všetci vy, ktorí ste média, ktorí ste kartári, ktorí vykladáte karty, alebo ste tí, ktorí majú pretuchy, majú sny, ktorí komunikujú priamo s anjelmi, s Bohom, alebo vy, ktorí ste tí, ktorí dávajú odkazy, channeling a všetko toto možné, budete najviac ohrození druh, ako sa hovorí. Najviac ohrození druh ste vy, pretože obyčajní ľudia, ktorí toto, tak oni iba budú mať skúsenosti s tými, že bude útočiť on to, čo vám kto urobil, bude vám dávať do hlavy len ublíženie ostatných ľudí. Aby ste sa na to zamerali a nevideli to podstatné. Aby ste nevideli to podstatné, čo sa deje naozaj. Áno, je prefikaný a ešte teraz ešte viac prefikanejšie, pretože sa pripravoval a spojil sa s druhým. Akokoľvek sa vám to zdá. Akokoľvek sa vám to zdá. Absurdné. Fantasmagoria, alebo ako sa vám to môže zdáť, že je to strašenie, alebo neviem. Nie je, pretože vy ste mocní. Vy ste mocní,
To je poprvé. Po druhé, vy máte v sebe svetlo. Nezabudnite na to, ktokoľvek ste. A navyše, niektorí z vás sú high priestess. To znamená, že ste mnohí magician, the mag, ten mag, alebo the high priestess, ktorí sú mocnejší než on. To, čo vám môžem poradiť, je, nie je to nič hrozné. To, že on utočí, to je známe už po stáročia. Nie je to nič hrozné, áno, že sa vrátil späť. Keď pôjdem do roboty, tak ja ho chytím. Treba mu dať vedieť, kde je jeho miesto. Áno, jednoznačne mu treba dať pocítiť, kde patrí. Že kde je jeho miesto. To musíte mu dať naľavo. Pretože on je nič. Je slabý ako čaj, no, takže môžete. Akokoľvek sa on pripravoval, akokoľvek on si tam robil, neviem čo. To je absolútne nepodstatné pre nás. No. Pretože my sme si prešli mnohými premenami, mnohými transformáciami. Najcitlivejší a najto môžu byť tí, ktorí práve prebiehajú transformáciami a tí, ktorí prebiehajú liečenie, prebieha u vás liečenie, pretože ešte stále vás tieto myšlienky na minulosť a všetko, čo vám bolo spôsobené a ako vy ste zle skončili, vás to môže zraniť ešte viac, áno, takže dávať si na to pozor, nepúšťať takéto myšlienky do hlavy a povedať, to čo bolo, bolo, už to nedokážem zmeniť, lebo vy to naozaj nedokážete zmeniť, je to zbytočné, áno, sa nad tým zaoberať, on to robí na schvál, aby vás týmto zaujal a aby vám toto dával, aby ste sa nezaoberali liečením a samými sebou, ale aby ste sa zamerali na minulosť a trápením sa na minulosťou. Takže nerobte to. Absolútne nie. Zase dýcham jak ten pes. Ale tak. Ponáhľam sa. Chcem ísť ešte do Teska. Ja si veľkú hlavu z toho nerobím, ano, pretože mne toto tu už. On mi dáva do hlavy, viete, myšlenky, že joj, bo ty si niekedy so mnou, hej, rozprávala a ty si robila rozhovory so mnou a toto. A ja mu poviem, no a čo? Môžeš mi tak akurát tak boskať moju ric. Hej, jediný si môj otrok, ktorý, keď budem chcieť, tak ťa rozsypem na také častičky, že ťa neposkladá ani Boh. Hej, mne to je jedno, čo on mi hovorí. Mne to absolútne nezajíma. Ja len čakám na tú chvíľu, kedy mi Boh dá príležitosť opustiť telo ľudské. Ja len na tú chvíľu čakám. On to dobre vie. Ja len čakám na svoju príležitosť. Kedy Boh povolí, že by som mohla aspoň na chvíľu opustiť ľudské telo. On to veľmi dobre vie. Treba mi aspoň pár, lebo tu je to, znie to pár sekúnd, ale tam hore, tam aj hodinu máte pocit, že ste mimo tela aj hodinu, ale na zemi je to pár sekúnd, áno. Mne stačí tých pár sekúnd. Stačí. To je to, že ja som ako keby uväznená vo ľudskom tele a som nič. Som taká, jak aj vy. Áno, som obyčajný človek. Nemôžem nič robiť. Ale ináč aj s mysľou. To aj vy, aj myseľ máte tak silnú, že dokážete bojovať s tými silami, svojim svetlom, ktoré máte. A ja dokážem takisto tým duchom, pretože váš duch cestuje. Takže to je jediné to šťastie, že ešte čakám. Stále ešte čakám na to povolenie, kedy Boh povolí. Ináč ako dávno by už neboli, neexistovali by. Pretože ja chcem, aby sa ľudia rozhodovali sami, bez manipulácie, bez týchto vecí, že proste robenia týchto zákerností. Proste chcem, aby sa ľudia rozhodovali sami. A ak si rozhodnú, že chcú byť temní, že chcú byť takí, OK, ale rozhodli sa sami od svojej podstaty. A nie, že sú manipulovaní do toho ľudia. Hej? Takže to. A to sú jeho psi, to tí všetci, ktorí jeho tak milujú, ho volajú ho pán, že svoj pán, tak všetci sú jeho psi. On ich nemá rád, on ich ani nie, toto, absolútne nie.
oni ich používají iba jak babky, hej. Takže keď si myslíš, že on ich zachrání, však on sám seba nevie zachrániť. Nie to ešte ich. Keď on sám seba nevie, čo má robiť, aby sa zachránil. On podráža aj svojich, aj ľudí, všetko. Tá on ich zachrání. Takže nebojte sa. Všetko je v poriadku, absolútne je v poriadku. Všetko je OK. To všetky tie obavy, strach a všetko, to je z jeho strany, ktoré on teraz útočí, pretože je čo? Je stratený. Áno, je úplne, nevie, čo už má robiť, ako zasiahnuť. Hej? Takže preto útočí takýto spôsobom, lenže my sme pripravení. Sme pripravení z roku 2023. Sme sa na to pripravovali celý rok, takže teraz nemá šancu dosiahnuť ľudí, ktorí sú na vyšších vibráciách a na vyšších úrovniach. Nezabudnite, včera vám vyšiel odkaz od anielov. Vaše vibrácie sú vysoké. To znamená, že udržte si tie vysoké vibrácie a nedajte sa ním dať dole týmito myšlienkami, takýmito temnými myšlienkami a seba deštrukciou. Takže majte sa mi pekne. A my sa uvidíme pri kapitole o čarodejniciach Jesus Revolution. Budeme ďalej pokračovať, pretože aj toto je boj. Takže držím vám palce. Napíšte, ak by niečo. A tak. Som s vami a ďakujem vám za všetko. Takže sme v tom spolu. A nebojte sa. Opustím telo ľudské. Nemajú šancu. Viete, to je tak smiešné, viete, to je jak film. Toto, čo my prežívame, to je ako zo z nejakého filmu, viete, toto by trebalo písať, to by bola taká kniha, že to by normálne čítal by každý, to aj v Amerike by čítali, to by bolo ďalší Harry Potter na časti. Ale fakt, toto, čo sa nám deje, ale všetkým, čo sa nám deje, to je niečo neskutočné, ale niekto tomu neverí, niekto neverí, povie, že ale to je taká blbosť, že vy ste psychicky narušení, alebo tak, ale proste to... To, keď človek nezažije, to nikdy nepochopí. To musí človek zažiť, musí v tom žiť a tak to pochopí. Ináče to nepochopí vôbec. Takže o tom to je. Netreba sa snažiť niekomu to presvedčať, lebo to nemá zmysel. Ale iba vás upozorňujem. Áno, nechcem ich spomínať veľmi, nechcem si špiniť kanál Zodiac Tarot týmto vecami, ale niekedy musím. Vy viete, že vás iba varujem, iba vtedy, keď naozaj treba. Takže... Majte sa mi pekne a my sa uvidíme ešte.